Zároveň by som chcel prejsť na prezentáciu druhého nového modelu, druhé novinky, a to je Audi Q5. Audi Q5 nie je celkom nový model, je to inovácia, to znamená to, čo hovorím, modernizácia, facelift, produkt Aufwertung, alebo akýkoľvek iný výraz, ktorý použijeme. Akýmsi motom tejto inovácie bolo nové Audi Q5, ktorý bol never drive alone, to znamená, nikdy nebudete na ceste jazdiť sám. Už toto moto chce zdôrazniť, že nové Audi Q5, aj keď na prvý pohľad je to len v detailoch vylepšené, zdynamizované, skrášené auto, bude najmä sa snažiť viac pomáhať šoférovi, než pomáhať vterejší model, to znamená dôraz na asistenčné systémy, komfort jazdy, bezpečnosť jazdy. Ako vidíme, medzi tými zlepšeniami sú aj popísané nejaké tie zlepšenia dizajnové, dynamickejšie, ostrejšie línie, nové tvary, predovšetkým predných zadných svetiel, kde sú novým spôsobom použité svetelné pásy z DioLED. Potom samozrejme vysokoúčinné prepojené motory s novým priamým strkovaním s výraznou redukciou CO2. To sú v podstate záležitosti, ktoré vždy pri každom facelifte nastávajú už len preto, že doba je tvrdá a vyžaduje stále znižovanie spotreby a zlepšovanie emisí. Teda start-stop systém pre všetky pohodné jednotky sériovo, Audi Drive Select s novým úsporným modusom, tak ako sme si povedali pri A3, ten modus efficiency, to znamená efektívnej jazdy. Inovatívny termomanagement motorov a elektromechanické riadenie. Inovatívny termomanagement popíšem možno jednou vetou. Doteraz bolo vo zvyku, že každý motor mal termostat a ten termostat sa snažil najprv nechať zohriať motor, až potom pustiť tú horúcu vodu do chladiča, aby sa ochladzovala. Tento nový termomanagement už nie je založený na termostatoch takých klasických, ako sme poznali, ale na elektronickej regulácii zohrievania všetkého, čo sa v aute zohrieva počas jazdy. To znamená, že najprv sa zohrieva motor, potom začne kúriť kabínu, potom v prípade Q5-ky to tak nie je, ale v prípade väčších modelov dokonca začne predhrievať prevodovku a až potom, keď všetko, čo malo byť zásobené teplom, je zásobené, až potom pustí teplú vodu do chladiča, aby sa tam chladila. Asistenčné systémy, Adaptive Cruise Control s plným brzdením aj pod 30 km za hodinu. Vieme, že doterajšia Q5-ka mala asistenčný systém Adaptive Cruise Control, teda adaptívny tempomat, ktorý bol schopný fungovať z 200 do 30 km a potom pod 30 to bola vec vodiča, ako si s tým poradí. Audi Active Lane Assist vďaka novému elektromechanickému riadeniu je už to ten Audi Lane Assist, ten aktívny, ktorý vás nielen upozorní vibráciami vo volante, ale je schopný robiť zásah do riadenia, aby korigoval váš v danej chvíli možno trochu nebezpečný štýl jazdy. Keď sa na to auto pozrieme, vidíme, že mnohé tie detaily aj vpredu aj vzadu boli inovované, nechcem ich tu všetky po jednom menovať. Ale vidíme, že tých detailných zmien je veľa, možno také hlavné poznávacie črty, aby ste vedeli to auto na prvý pohľad rozoznať, nový single frame, ktorý má skosené rohy a nové svetlá s novou optikou. To je taký ten prvotný, prvoplánový poznávací znak. Rovnako je takýchto znakov niekoľko aj vzadu zo zadnej strany, napríklad nový tvar konfigur výfuku, ktorý upúta na prvý pohľad, alebo nové svetlá s LED svetelným pásom. Treba povedať, že motory, zasa keď sa na ne pozriete, že všetko sú to staré známe motory, 2-liter TFSI, 3-liter TFSI, na prvý pohľad. Všetky tieto motory boli prepracované, technicky prepracované tak, že pri väčšine motorov stúpol výkon, stúpol krútiaci moment, znížili sa emisie a tým pádom sa znížila aj spotreba. A je tu jedna novinka. Doteraz pri tých našich Q-čkách sme len v budovom rade Q3 mali model, ktorý napriek tomu, že to je Q-čko, teda vozidlové SUV, vhodné do terénu, bolo možné kúpiť aj s pohonom len prednej nápravy. Teraz takýto pohon bude ponúkať aj Q5-ka. Vidíme 6-stupňový manuál s predným pohonom, s jednou jedinou zatiaľ motorizáciou, to znamená 2-liter TDI 143-koňový. Tak túto verziu bude možné kúpiť aj v Q5-ke ako auto s predným pohonom. Keď si rozoberieme tie modernizácie tých motorov, vidíme, tie zelené šipky znamenajú zmenu, samozrejme, či nahoru alebo nadol. To znamená, že napríklad 2-liter TDI 143-koňový má nezmenený výkon a krútiaci moment, ale má zmenenú zníženú spotrebu a znížené emisie. 2-liter TDI s tou vyššou výkonovou hladinou, to znamená, bývalý 170-koňový bol rekonštruovaný na 177-koňový. 30 Nm krútiaceho momentu má navyše 7 koní navyše, ale pritom 1-liter nižšiu spotrebu o 25 gramov na kilometr vyššie k
kyselčník uhličitý vo výfukových plynov. Rovnako prioritok TDI 4 vidíme, že má vyšší výkon, vyšší krútiací moment, dokonca 80 Nm, veľmi príjemné pri predbiehaní, pri pružnosti alebo aj rozbiehaní vozidla a napriek tomu o viac než liter vyššiu spotrebu. Benzínové motory v prepeťke 2-liter TFSI s kvátrom, doteraz sme ho poznali s výkonom hľadinou 211 koní, teraz 225 alebo teda 165 kW, čiže plus 14 koní výkon, krúťací moment nezmenený a tiež znížená spotreba. 3-liter TFSI kvátrom 272 koní, pribudlo 70 Nm krúťaceho momentu, znížila sa spotreba. To sú tie, povedal by som, príjemné paradoxy dnešnej doby. Aj takto plocho môže vyzerať krivka preplňaného benzínového motoru, teda plocho nielen po strane výkonu, ale aj po strane krútiaceho momentu. Pohon. Krepeťka doteraz sa predávala len ako vozidlo s pohonom všetkých štyroch kolies, to sme si povedali, že sa tým jedným modelom teraz ponovom zmení, ktorý je možné kúpiť aj ako prednokolku. Zmenené nastavenie pružina tlmičov, zvýšenie komfortu, ale aj dynamiky jazdy, nové integrované elektromechanické servoriadenie, ešte sa k nemu dostaneme, umožňujú teda tú Active Lane Assist. V prípade tzv. Prípadkového dynamického riadenia, teda to je to riadenie, ktoré umožňuje nielen zmenu posilňovacieho účinku, ale aj zmenu prevodu riadenia. To znamená, že z jednej krajnej polohy volantu do druhej krajnej polohy nebudú tri otáčky, ale dve. Tak toto nové dynamické riadenie umožňuje tiež systému ESC, postavom ESP, aby ho využívalo ako jedného z pomocníkov, jedného z anielov strážnych v prípade šmiku, v prípade, keď sa vozidlo dostane do nestabilného stavu. Čiže aj toto riadenie na pokyn ESCčka bude schopné pomôcť, tak ako brzdy, ako motor, bude pomôcť, schopné pomôcť kompenzovať šmik. Audi funguje presne tak, ako sme to už zažili pri väčších modeloch. To znamená, systém odporuje vodiča zásahmi do volantu aj, čiže nie len ho upozorní vibráciou volantu, ale mu je schopné skorigovať aj smer jazdy. Unavové varovanie, to sme si už popísali, systém potrebuje asi 15 až 20 minút analýzy na to, aby zistil, aký ste šofér, aký máte deň, ako šoferujete, aký máte temperament a aby potom z týchto základných údajov vedel systém vychádzať, keď vás potrebuje varovať, že ste unavení, že šoferujete s menším temperamentom a horšími reflexmi. Systém je aktívny na 65 km za hodinu a to väčšina týchto bezpečnostných systémov. Nový evolučný stupeň pohodu kvátro so selektívnym riadeným momentom. To asymetrické základné rozdelenie krútiaceho momentu 40 vpred, 60 vzad ostalo zachované a v záujme dynamiky to tak teda aj naďalej bude. Vidíme tuto, aké sú tie hraničné hodnoty. To znamená, systém umožňuje medzinápravovému diferenciálu, aby v prípade potreby bez zásahu elektroniky, treba povedať, boli hranice systému vpredu 70%, pohodu vzadu len 30, alebo vpredu len 15, vzadu až 85. Čiže toto vie náš medzinápravový diferenciál urobiť ako mechanický diferenciál bez zásahu elektroniky. Len keby v extrémnej situácii vozidlo potrebovalo celkom extrémne prerozdelenie, to znamená povedzme 0 krútiaceho momentu na jednu nápravu a 100% na druhú, tak to už potom samozrejme robí medzinápravový diferenciál v súčinnosti s elektronickými asistenčnými systémami, napríklad s elektronickou uzavierkou diferenciálu. To elektronické regulované selektívne riadenie krútiaceho momentu znamená to, že v prípade, že vozidlo ide do zákruty, systém vždy prikrstuje vnútorné koleso v zákrute, tým vlastne oklame jeho príslušný nápravový diferenciál a ten nápravový diferenciál, o čo je prikrstované vnútorné koleso, o to viac krútiaceho momentu dáva na vonkajšie koleso v zákrute. To znamená, že zvyšuje sa neutrálne správanie vozidla, redukuje sa tým nedotáčavosť vozidla, redukuje sa nestabilita, ale zvyšuje sa stabilita vozidla v zákrute a teda v zásade možno povedať, že aj umožňuje rýchlejší prejazd zákrutu. Adaptive Cruise Control, ten systém, ktorý sme si už spomínali, s funkciou plného spomalenia, teda plného brzdenia, pri rýchlosti pod 30 km za hodinu pri nebezpečí nárazu, teda samozrejme, keď je vozidlo vybavené systémom Adaptive Cruise Control, má vpredu tie radarové tempomaty a tie vidia často aj veci, ktoré si vodič neuvedomuje, keď ich možno vidí. A tam, teda pri nebezpečí nárazu do idúceho alebo stojaceho vozidla, iniciuje vozidlo samo, plné brzdenie a vodič na prekážku nereagoval.
Pri rýchlosti nad 30 km za hodinu je to len akustické a optické varovanie a autonómne spomalovanie, ktoré spomalí vozidlo asi o 20 km za hodinu a tým zredukuje, povedzme, intenzitu nárazu. Audi Drive Select má aj bonus efficiency, to znamená ten efektívny, alebo teda ten bonus, ktorý sa stará o to, aby sme jazdili s čo najnižšou spotrebou. To sme si už hovorili pri novom Audi A3. Zvolený modus ostáva aj po opätovnom naštartovaní, teda zvolený ten, ktorý sme mali naposledy zvolený pri vypnutí motora. NME Navigation Plus, navigácia, ktorá tiež má niektoré funkcie pridané, niektoré funkcie navyše oproti predchodcovi, oproti V5-ke, ktorá tu bola doteraz, ktorú sme doteraz predávali. 7-palcový displej. Údaje sú už na harddisku. Harddisk má kapacitu 60 giga a z toho 10 máme nechaných voľných na hudbu alebo naše vlastné programy. Navigácia má pohľad 3D, dokonca dokáže navigovať pomocou obrázkov Google Earth a dokonca dve posledné manévre pred príjazdom do cieľa vám ten cieľ, ak je k dispozícii pomocou Google Street View aj z obrazy. Čiže tú budovu, ktorú ste si naprogramovali a ktorú hľadáte, ak ste ju nepoznali, tak vám ju ukáže, že takto vyzerá tá budova, ktorú hľadáte. Samozrejmosťou začne byť v aute aj VLAN hotspot, to znamená internet v aute, akési interiérové Wi-Fi. A tak samozrejme funkcia Audi Music Stream, ktorá tu už bola, ale predchádzam o tom modelu. Novinky v ovládaní funkcií vozidla S-modus prevodovky sa aktivuje dotykom na páku a budete mať toto vozidlo od nás ako testovacie. Nie je to už potreba dávať páku voliacu páku prevodovky do nejakej inej polohy. Stačí, keď sa jej smerom spredu dozadu dotknete a z modusu D je prepnutý modus S, teda športový. Ak ho chcete deaktivovať, stačí urobiť rovnaký pohyb, rovnakým smerom sa dotknúť tej páky a steska sa zasa prepne do D. Adaptive Light, takisto v tomto modeli k dispozícii vidíme tlmené svetlá, dokonca nová funkcia tzv. Odbočovacie svetlá, ktoré fungujú len do rýchlosti 70 km za hodinu a slúžia na to, aby sme sa vedeli lepšie trafiť do tmavého, neosvetleného miesta, kam chceme napríklad odbočiteľov zaparkovať. Ďakujem vám za pozornosť. Toľko naše dva modely, s ktorými sme vás chceli dnes oboznámiť.